Ahojte, vítajte na kanále Bitcoin Sfera, ja som Ďuri a dnes preberme tému, ako prežiť tento bull market. Poďme na to. Mojím prvým odporúčaním by bolo sústrete sa iba na Bitcoin. Pre každý bull market je typické, že začnú sa vynárať projekty, ktorých bude plný Twitter, plný YouTube. Budeme počuť z každej strany o zaručených altcoinov, ktoré robia 100-násobky, 1000-násobky. Priestor bude proste zamorený príspevkami pochybných traderov, ktorí urobili milióny dolárov z malej investície na neznámych altcoinoch. Podľa môjho názoru, ak niekto na YouTube, Twitteri alebo Instagrame začne hovoriť o tom, že určitý altcoin zaručene porastie, s najväčšou pravdepodobnosťou je už neskoro. Videl som to 100-krát na vlastné oči, bežní ľudia to samozrejme kupujú v tom najhoršom možnom momente, v panike predávajú alebo sa zväzú mnohí na samé dno, v tom najhoršom prípade sú obeťou skému, čiže podvodu. Treba si uvedomiť, že to nebude ľahké, pretože ak nie ste sústredení iba na Bitcoin, môže vás strhnúť také FOMO do neznámeho altcoinu, nemusí to dobre dopadnúť. Veľa ľudí robí chybu aj v tom, že skáče z jedného altcoinu na druhý, kúpi altcoin, ktorý aktuálne trenduje na Twitteri, ten samozrejme krátko v tom istom momente sa zasekne alebo začne klesať. Hneď potom to dotyčný investor preklopí do iného projektu, ktorý vyletí hore, no v priebehu pár dní začne klesať, tak v panike opäť skočí na niečo iné. Toto je také klasické správanie nových ľudí v priestore. Vyhnite sa tomu, je to, myslím si, že najrýchlejšia cesta, ako prísť o peniaze a o váš Bitcoin. Ak si už teda niečo okrem Bitcoinu kúpite, neskačte z projektu na projekt, pretože je to zaručená cesta, ako ísť do straty a je plná stresu. Totiž je veľmi ľahké podľahnúť neznámym traderom, ktorí vám ukazujú, aké majú úspechy, masívne profity. Všetci tušíme, že realita býva často iná, skončia zlikvidovaní bez kapitálu, ale tým sa samozrejme nikomu nepochvália. Ďalší bod sa týka obchodovania. Obchodovanie s predstavou, že dokážete byť úspešný a žiť z toho je, myslím si, že náznakom príliš veľkej seba dôvery. Štatisticky existuje 99% šanca, že zlyháte. Totiž dlhodobým držaním prekonávate väčšinu aj skúsených traderov, neexistuje žiaden dôvod podľa mňa toto robiť. Overená stratégia pre nás lajkov je dlhodobo držať pozíciu a nerobiť nič. To je však náročné a neprirodzené, ľudia majú tendenciu vždy niečo spraviť alebo jednoducho nie je také ľahké uniesť veľký profit a preto by ste našli naozaj veľmi málo ľudí, ktorí kupovali Bitcoin za $1 alebo za $1000. Nemusíte si vôbec robiť výčitky, že ste nekúpili Bitcoin skôr. S najväčšou pravdepodobnosťou by ste už vôbec nemali. Preto je dobré byť trpezlivý, poučiť sa z chýb a čakať minimálne tých 4 až 7 rokov alebo dlhšie. Budem to opakovať stále, ak už sa teda rozhodnete predať niečo, ja by som to osobne nerobil s celým svojim Bitcoinom. Ďalší dôležitý bod je podľa mňa vyhnúť sa používaniu pákových nástrojov. Bitcoin je istým spôsobom pákový inštrument sám o sebe. Len tým, ako má volatilitu, sa vymýka akémukoľvek inému aktívu na svete. Ak budete skúšať pákové inštrumenty na Bitcoine, môže to spieť len k jednému, a to k likvidácii vašej pozície. Nepomôžu vám žiadne technické analýzy, žiadne signály, skupiny, podľa ktorých budete robiť copy trade a iné stratégie. Pákové nástroje vás zlikvidujú rýchlosťou blesku. Ale ak aj tak neviete napriek tomu odolať, robil by som to len s minimálnou časťou svojho portfólia. Ďalší bod, ak ste rozhodnutí v nejakej fáze odpredať časť Bitcoinu, zmierte sa s tým, že netrafíte vrchol. Veľa investorov skončilo bez profitov jednoducho preto, že predali a potom v panike sledovali ďalší výstup a nakupovali aktívum späť. Toto zvyčajne nedopadne dobre, ak ste už rozhodnutí niečo predať, držte sa svojho plánu a buďte konzistentní. No a s tým súvisí ďalší dôležitý bod, pripravte sa na volatilitu. Totiž ono je dosť veľký rozdiel, keď vám klesne portfólio teraz o nejakých 30% a keď vám klesne portfólio o 30%, keď máte napríklad 1 milión v papierovom profite. To je hneď 300 000 mínus. Pripravte sa na to, že vaše portfólio bude rásť a vy budete vidieť dramatické nárasty, ale aj dramatické poklesy.
Toto je nápor na psychiku, nie veľa ľudí to dokáže ustať a z praxe vieme, že väčšina v panike predáva v tom najhoršom momente. S tým súvisí aj taký ďalší tip, ak ste rozhodnutí niečo odpredať, predávajte v momente, keď je každý v eufórii, nie keď Bitcoin výrazne klesol a nastala depresia. Vrchol sa nikdy nedá trafiť a je veľmi pravdepodobné, že aj napriek tomu, že si myslíte, že toto je ten úplný vrchol, Bitcoin si môže pokračovať ďalej na hodnoty, ktoré budú mimo vašej predstavivosti. Ďalší bod sa týka požičiek nad Bitcoinom. Ak si plánujete zobrať požičku a chcete použiť Bitcoin ako zástavu, robte to inteligentne. Je jednoduché si zobrať požičku 100 000 eur, keď je Bitcoin 200 000, no horšie je potom doplňať ten kolaterál, keď Bitcoin klesá, aby vás to nezlikvidovalo. Myslíte dopredu, že Bitcoin môže výrazne klesnúť a neberte si vysoký pomer požičky k Bitcoinu, tzv. LTV, Loan to Value. Počítajte s tou najhoršou variantou. Je naozaj skvelé, že máme tieto požičkové nástroje k dispozícii, hlavne teraz na Slovensku kvôli vysokému daňovému zaťaženiu. Je zrejme oveľa výhodnejšie fungovať na požičke. No, robte to rozumne, aby ste neprišli o svoj Bitcoin. Ďalším dôležitým bodom je vyhýbať sa konverzácii o svojich investíciách a hlavne o tom, koľko vlastníte Bitcoinu. Je to zbytočné, ohrozujete tým seba, svojich blízkych, môžete vyvolať zvláštne reakcie, také spúšťanie negatívnych ľudských vlastností, ako napríklad závisť. Pripravte sa na to, že ľudia vás pravdepodobne budú nenávidieť a hlavne tí, ktorým ste o Bitcoine hovorili už veľakrát a doteraz si ho nekúpili. Zažil som to na vlastnej koži, pripravte sa na rôzne reakcie, čo som si ja všimol, čo sa mne stávalo, bolo, že keď Bitcoin rástol, videl som také rozpačité správanie voči vám, ľudia boli väčšinou ticho. No keď Bitcoin klesal, hneď som to mal na stole, doslova som cítil a videl, nazvem to takú istú neprajnosť a zrazu ochotu rozprávať sa o tom, prečo Bitcoin klesá a prečo je to zlá investícia. Na druhej strane som veľkým zastancom toho byť milý k ľuďom, ak zmenia svoj pohľad, prejavia taký úprimný záujem, aby ste im poradili alebo pomohli. Budú vás oslovovať ľudia, ktorým ste dávno radili Bitcoin ako investíciu. Je podľa mňa nutné správať sa k ním s úctou, rešpektom, pokorou, nedávať im najavo, že sme mali pravdu. To nikdy nefunguje, môže ich to odradiť, podľa mňa je to také nezrelé správanie. Viem, že väčšina z vás sa takto nechová, no všade v priestore sa bude ozývať takýto typ reakcií ľuďom, ktorí prichádzajú neskoršie. Tento typ reakcií je plný sociálnych sietí. Napríklad na Twitteri. Podľa mňa je to nesprávny prístup hádzať ľuďom do tváre ten slogan have fun staying poor. Je podľa mňa dobre byť k ním láskaví, nesmejme sa a nemajme to nastavenie ja som vám to hovoril. Čiže zopakujem to, ideálne je nikomu nehovoriť o svojom Bitcoine, vyhnete sa takej nenávisti, závisti a neohrozujete tým seba a svoju rodinu. Ak to už teda niekto vie, je dobre byť taký opatrný so svojimi kľúčami a to je môj ďalší tip. Ideálne používať Shamir Backup, geograficky rozložiť svoj prístup k Bitcoinu. Je to taká ochrana pred krádežou. Bitcoin je skvelý nástroj, ako sa maximálne chrániť. Keď ho využívate správne, nikto nemá šancu vám ho zobrať. Áno, môžu vás zabiť, môžu vám ublížiť, no váš Bitcoin nedostanú, pretože kľúče nemáte iba vy, ale majú ich ďalší členovia rodiny alebo banka, notár. Využite to a ochránte sa pred niekým, kto by sa chcelo niečo pokúsiť. Je to veľmi nepravdepodobné, no stať sa to môže. Ak niekto vlastne desiatky alebo stovky bitcoinov, toto riziko je vyššie, ale myslím si, že nás, čo vlastníme pár satoshi, sa to nikoho týkať nebude. Samozrejme, je to zároveň aj ochrana pred vami samotnými. Ak nemáte okamžitý prístup k svojmu bitcoinu, chráni vás to urobiť nejaké zlé rozhodnutie. Ďalší bod súvisí so skromnosťou. Je podľa mňa ideálne nemíňať, nevystavovať svoj majetok na obdiv. Veľa ľudí v bull markete sa správa tak, že rastúci trend bude trvať večne. Je to omyl, lepšia stratégia je byť rozumný, držať sa pri zemi. Každý rastúci trend sa raz skončí a nastane fáza konsolidácie. Ste pripravení na to, že Bitcoin môže ísť dole alebo aj stagnovať pár rokov? Povedzme, že vystúpame tento bull market na 250 000 alebo 600 000 dolárov.
veľa z vás registruje chlapíka, ktorý si hovorí Plan B. Ten predpovedá priemernú cenu. Hovorím priemernú cenu $500,000. Spomína to vo svojom nedávnom videu, že to môže byť aj trojnásobok. Čo sa mi zdá šialené, ale áno, čakajú nás naozaj veľké udalosti, cena Bitcoinu môže naozaj vystúpať extrémne vysoko a je to potom aj pravdepodobnosť, že po tomto masívnom náraste zažijeme dlhší bear market ako zvyčajne. Chcem len pripomenúť, že v histórii komodít a aktív ako je zlato alebo akcie Amazonu, Nasdaq, je to niečo, čo sa stávalo. Pozrite sa na graf Amazonu. V tomto časovom okne Amazon nedosiahol nový vrchol 10 rokov. Podobne sme na tom so zlatom. Tu vidíme približne 10 rokov, kým sme sa pozreli na také rovnaké úrovne. Alebo v tých 80 rokoch zlato to trvalo pár desiatok rokov. Alebo tu Nasdaq. Sme nedosiahli skoro 16 rokov all time high. Samozrejme, môžeme sa baviť o tom, že Bitcoin je úplne iné aktívum. Máme obmedzené množstvo Bitcoinov, máme klesajúcu zásobu, máme halving, čiže je to trošku iné, no len treba to mať na pamäti, že sa to môže stať. Čiže počítajte s touto možnosťou. Preto prejdem k nasledujúcemu bodu, ktorý s tým súvisí, a to je nedávať výpoveď v práci. Toto sa stalo veľa ľuďom. V eufórii bull marketu dali výpoveď a hneď potom sa skončil bull market, ocitli sa v nepríjemnej situácii. Áno, prácu si nájdete, no nekončíte v práci, ak ste spokojní, ak vás to baví s tým, že teraz vám stačí sedieť na gauči a nič nerobiť. Ďalší bod sa týka športu alebo nejaké aktivity, nájdete si činnosť, pri ktorej sa odreagujete. Je dosť možné, že tento bull market bude veľmi výnimočný. Pravdepodobne budeme, si myslím, vystavení takému väčšiemu stresu a športom ho efektívne zmiernite alebo eliminujete. Takže zosumarizujem to, najideálnejšia situácia a spôsob, akým prežiť tento bull market, je mať naozaj rozumnú časť svojho majetku zainvestovanú v Bitcoine, tak aby vás to ideálne vôbec neovplyvňovalo, aby ste boli v pohode, aby ste nemuseli každú chvíľu kontrolovať cenu Bitcoinu a aby ste na svoju investíciu v podstate nemysleli a zabudli na ňu. Menej niekedy viac, budete schopní paradoxne týmto prístupom podržať Bitcoin dlhšie časové obdobie, mať väčšie zisky ako ten, kto má ako neúmerne veľa zainvestované a je v napätí pri každom poklese ceny. Najideálnejšie je sústrediť sa na Bitcoin, krátkodobo s ním neobchodovať, byť trpezlivý a hlavne nepredávať celú pozíciu. Ešte dodám, že si myslím, že tento rastúci trend bude naozaj výnimočný. Mám taký veľmi dobrý pocit z toho. Skúsme si to užiť, nebrať to príliš vážne, nech je to hlavne radosť a čím menej stresu. Chcem ešte pozdraviť Bitcoinovú komunitu 21. Minulý týždeň v piatok som bol na meetupe, na stretnutí v Prievidzi, bolo to inšpiratívne, bolo tam čapované pivko, super jedlo, ľudia tej istej krvnej skupiny. Nikdy som si nemyslel, že meetup môže mať, že stretnutia môžu mať takúto úroveň. Ak ste tam neboli, skúste sa pridať do signálových skupín, pozrite si ďalšie akcie. Veľa sa dozviete, naberiete kontakty a rozšírite si určite obzory. Chcel by som ešte spomenúť bitcoinové kvetinárstvo v Novákoch, kvety, záhrada a Timea. Nájdete tam vianočnú výzdobu, rezané kvety, všetko do záhrady. Je to prevádzka, kde môžete platiť bitcoinom, lightningom. Dole pod video dávam link na nich a taký super klip. Ďalej Kamil ponúka predaj a výmenu propanbutánových fľaš za super cenu. Robí aj prepisy aut. Nechávam dole pod videom na neho kontakt, tiež akceptuje bitcoin. Ešte by som rád spomenul bitcoinmat.sk. Tu môžete anonymne nakúpiť bitcoin, ak si vážite súkromie. Skočte na ich stránku, nájdete si najbližší bitcoinmat, ponúkajú škálu zaujímavých služieb. Nejde o platenú spoluprácu, sú to super ľudia, ktorých som stretol na meetupe a rád by som ich touto cestou spomenul a pozdravil. Myslím si, že rozširuje sa týmto počet ľudí, firiem a služieb, čo prijímajú bitcoin. Myslím si, že to pomáha celkovej adopcii bitcoinu. Týmto sa s vami lúčim, dúfam, že niektoré rady, ako prežiť tento bull market, boli pre vás užitočné. Nech sa vám všetkým darí, ahojte.